startovnej rampe vozidlo štartového číslo 111. Veľmi pekné číslo. Takže páni, aj vám. Užite si zajtrajší pretek. Bez technických problémov, bez nejakých štrabancov. Radi vás privítame na celovej rampe. Šťastný vás do cieľa. Nech sa vám darí. Je to strašne náročné, ale uvidíme. Uvidíme po prvej rýchlosti, ako to dopadne a teším sa na to. Ďakujem, no super, až na to vláto, šmíka sa to, ale nové skúsenosti zbierame, takže fajn. Auto počúva? Zatiaľ, hej. Nejaké problémy si mal? Technické krizovky, hocičo? Krizovky, ale inak fajn všetko, môže byť. Držte sa. Ďakujem. Thank you.
Tak je to pre mňa domáci pretek, takže som spokojný. Aj resky boli krásne, keďže sa to skrátilo na tú jednu, ale inak spokojný. Takže jasno, ďakujem, poprosíme foto, všetkých.